Prikrabici je, pozor na mídia, prikrabici. Či prvé holus? Koťa. No do piči. Ja dnes... Prečo idú na A? Prečo? Na CT. Vot tá, on čo robí? Ten záhradu. Ty jem krepy. Vábe. Môžiť. Ups. Ventur ma tam. Ja dneska zabijam svojich. Jeden CT. Budem radšej tu dosť takto statý kokos. Nice. Jeden. Skúsa kusnúť, na mide by mal byť. Ale on... Dobre, bombu, majte sále tu. Čo robí? Aha, osnovný bomba. Nice. Asi bude peklo, neviem. Hej, tam je tam. Aha, to je do piči môj. Hej, je tam. Sorry. To som vážne... Rašuje!